stretching poznáme dva druhy, dynamický, statický. Ten dynamický využívame najviac na rozcvičenie pred tréningom, pred súťažou, pred zápasom. Sú to vlastne rýchlejšie pohyby, kde sa natiahne sval skoro do maximálnej pružnosti. Ten statický stretching robíme viac menej po tréningu, po záťaži, prípadne večer, ktorý trvá od tých 5 až 10 sekúnd natiahnutie toho svalu. Stretching dobre ovplyvňuje pohyblivosť kĺbov, tým pádom znižuje zranenie, ako aj natiahnutie svalov a šľach. Pri tom statickom stretchingu to natiahnutie je do miernej bolesti toho svalu, kde v tom vytrváme aspoň tých 5 až 10 sekúnd. Tá bolesť by nemala byť nejaká extrémne veľká. Postupne, keď to bude lepšie a lepšie, tak sa zvýši aj ten rozsah pohyblivosti a tá bolesť odíde pomaličky. Stretching robíme od krku až smerom dole ku chodidlám. Snažíme sa ten stretching robiť pravidelne, keď sa dá každý deň, samozrejme. Po tréningu určite vždycky, to je jasná vec. A ešte dobrá metóda stretchingu pred spaním, tesne pred spaním je tiež fajn. Keď sa podarí 10-20 minút, ako komu, je dobre tiež.